Prerazu to číslo 5. Dvojitý biceps spredu pripraviť. Teraz. Ďakujem. Široký chrbtový sval, hrudník spredu. Teraz. Ďakujem. Hrudník z ľubovoľnej strany spolu pripraviť. Teraz. Ďakujem. Dvojitý biceps zozadu pripraviť. Teraz. Ďakujem páni. Široký chrbtový sval zozadu pripraviť. Teraz. Ďakujem. Triceps z ľubovoľnej strany pripraviť. Teraz. Ďakujem. Brucho, stehna a pás pripraviť. Teraz. Posledná poza porovnávania týchto troch pretekárov, ako dopadne. Odmeníme podtesko. Rozhodca číslo 2, si prosím pretekár štartové číslo 40. To je francúzsky rozhodca Filip Koňár. 57. Samozrejme Jarko Solár. Arvidas. A 28. Dvojitý biceps spredu pripraviť. Teraz. Ďakujem. Široký chrbtový sval hrudník spredu pripraviť. Teraz. Ďakujem. Hrudník z ľubovoľnej strany pripraviť. Teraz. Ďakujem. Dvojitý biceps zozadu